Ahojte, vítam vás pri mojom druhom súťažnom videu do súťaže NYX Face Awards. Témou tohto kola sú prírodné božstvá. Ja som si zvolila bohyňu Vesna zo slovenskej mytológie. Je to bohyňa jary, života a mladosti, ktorá odháňa zimu a prináša teplo a zeleň. Ako prvý krok si naneseme podkladovú bázu, a to NYX Photo Loving Primer. Následne na to aplikujem NYX Primer Spray na ešte lepšie prilnutie make-upu. Aby sa mi chopky neprilepili o latex, zafixovala som ho lepidlom. Na docielenie 3D efektu na niektorých častiach tváre použijem tekutý latex spojený s vátou. Ako podklad pod tiene na oči na obočie som použila NYX Jumbo Eye Pencil v odtieni Milk. Ako základ som si na oči naniesla bronzový tieň z paletky NYX Love Contours All. Do očných záhybov si nanášam NYX Primal Colors v odtieni Hot Black. Keďže ďalší krok sú trblietky, ako podklad nanášam Glitter Primer od NYXu. Ďalej sa hrám trošku s farbičkami a roztieňovávam oko fialovým a fuchsiovým tieňom z paletky NYX Ultimate Shadow. Keď už mi latex na tvári úplne uschol, použila som silne krycí make-up na zjednotenie tónu pleti. Pre docielenie ešte väčšieho 3D efektu som sa hrala s tmavým tieňom a tieňovala tenkým štečekom, tak aby to vyzeralo ešte viac 3D. Použila som paletku NYX Love Contours All a prevažne som používala čierny a tmavo-hnedý tieň. Na dotieňovanie som použila konturovaciu paletku NYX v odtieni Medium. Pre ešte väčšie zvýraznenie 3D časti z latexu som použila zlatý gel. Opäť sa hrám s tieňovaním a tentokrát s konturovaciou paletkou NYX. A teraz ide moja obľúbená linka. Použila som NYX Matte Liquid Liner v odtieni Black. Opäť sa hrám s tieňovaním a zvýrazňovaním očí. Použila som paletku NYX Ultimate Shadow. Na rozjasnenie vnútorných kútikov očí som použila NYX Pigment v odtieni Brighten Up. Tento pigment som použila takisto na rozjasnenie miest pod obočím. Na vnútornú linku oka a pod oko som použila NYX Jumbo Pencil v odtieni Black. Teraz sa hrám s roztieňovávaním spodných liniek očí s paletkami NYX Ultimate a NYX Love Contours All. Vystúpené latexové časti nám majú pripomínať kôru stromov a tak sa ďalej s nimi hrám a roztieňovávam ich tmavou farbou, aby viac pripomínali kôru. Tekutou linkou NYX Liquid Liner si dorábam vnútorné kútiky očí. Na zjednotenie celkového tónu pleti som použila NYX Stay Matte v odtieni Alabaster. Na myhalnice nanášam čiernu maskaru od NYX a následne lepím umelé myhalnice. Čiernou linkou som si predĺžila spodné riasy. Tmavo-hnedou farbou som ešte trošku viac stmavila latexové časti a pretrela si ňou aj krk. Navlhčeným beauty blenderom som farbu ešte viac zapracovala do pleti. Na bronzový efekt sme použili NYX Liquid Illuminator v odtieni 4. Do vnútorného kútika oka som použila ceruzku na oči NYX v odtieni Glitzy Gold. Rozjasnila som aj miesto nad perami, a to zlatým tieňom z paletky Love Contours All. Na pery si nanášam tekutý rúž NYX Liquid Suede v odtieni Brooklyn Thorn.
A už pomaly na záver sa hrám s konečnými úpravami tváre, konturovaním a doľaďovaním. Na ešte väčšie zvýraznenie pier som použila tmavohnedý tieň z paletky Love Contours All. A finálny look zafixujem sypkým púdrom NYX HD Studio. Vlasy si dám do trdola a zafixujem fixačným sprejom Redken. A následne si pripevním vlasovú ozdobu, ktorú som opäť vyrábala sama a zabrala mi pár dní a pár nocí. A tu je výsledný look v druhom kole súťaže NYX Face Awards. Verím, že sa vám tento môj výsledok páči a ak áno, budem rada za každý váš hlas a za každé zdieľanie. Ďakujem ešte raz za pozornosť a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu v ďalšom kole.